Dôležité povedať, že je to župná paraolympiáda a my sme súčasť, práve to slovko župná, súčasťou plánu, ktorý vznikol pred 3 rokmi a má v úmysle spájať. A dnes tu v Piešťanoch na Trnavskej župnej olympiáde alebo časti z tých jednotlivých krokov, ktoré sa dejú po celom Slovensku, je dôležité povedať, že aj tu priamo na mieste sa spojili sily a okrem už tradičných podujatí sa stretli aj s iniciatívou, my ich tu voláme apkáčmi, ktorí zabezpečili beh. A je to vidieť a podľa mňa aj odkaz pre celú spoločnosť, že keď sa hľadajú spôsoby, ako spolupracovať, tak dokážu sa spojiť veľa dobrých ľudí, veľa dobrých myšlienok a vzniknú aj podujatia, ktoré prinášajú silu. A v roku konania tohto podujatia si Slovenský paralympijský výbor pripomína 30. výročie založenia a teším sa, že tento projekt viac menej 15 rokov je takým pilierom. Postupnými ročníkmi si vybudoval vďaka, myslím si, že v prvom rade zamestnancom sekretariátu Slovenského paralympijského výboru, partnerom, čiže treba v prvom rade poďakovať Milanovi Filovi, spoločnosti Ecoinvestment, ktorá je s nami od roku 94-95 a generálnemu partnerovi tohto podujatia, ale aj Slovenského paralympijského tímu SPP, že to tých 15 rokov s nami ťahajú, pretože keď sa pozrieme spätne, nebolo to jednoduché obdobie s ohľadom či už covidových obmedzení, ktoré tu boli a množstva iných organizačno-technických zabezpečení. Takže teším sa dobrou správou a myslím, že takou skúškou správnosti je, že keď niečo dobré rastie, tak sme asi na správnej ceste, tak budeme prosiť Pána Boha, aby naďalej prilieval lásku, ktorá je nevyhnutná, aby ľudia robili všetko s láskou, vrátane takýchto aktivít. SPP je hrdým partnerom Slovenského paralympijského výboru už celých 20 rokov. A som veľmi rád, že aj vďaka tomu dosahujeme na letných aj zimných paralympiádach vynikajúce výsledky a že môžeme byť pri tom s vami. A čo sa týka tohto podujatia, tak teší ma to, že vyšlo len krásne počasie, stretlo sa tu veľa ľudí a cítiť tu naozaj veľmi príjemnú atmosféru a že takto môžeme spájať rodiny, deti a všetkých. A pre ktorých sme si pripravili rôzne edukatívne, zábavné aktivity v rámci areálu. Na festivale Paráda sa zúčastňujeme každoročne a tento rok sme mali tú príležitosť a možnosť byť ako spoluorganizátor, za čo teda veľmi pekne Slovenskému paralympijskému výboru ďakujeme. A my sme sa snažili priniesť hlavne veci, ktoré súvisia s našou činnosťou. To znamená, nám sa v poslednom období veľmi dobre rozvíja charitatívna mobilná aplikácia Apka. A pri tej príležitosti sme sa rozhodli, že v rámci festivalu Paráda usporiadame prvý charitatívny Apka beh. Sme veľmi radi, že sa prihlásilo až 340 účastníkov, čiže prinieslo to sem život, prinieslo to sem ľudí, ktorí nemajú síce zdravotné znevýhodnenie, ale mali možnosť sa stretnúť a konfrontovať vlastne s inými druhmi športu práve pre telesne znevýhodnených ľudí. Takže myslím si, že toto bola taká veľmi dobrá príležitosť na stretnutie týchto oboch typov športov. Ten pocit je unikátny, naozaj ho doprajem každému a škoda tomu, kto sem neprišiel, pretože aj už keď som prichádzala ráno, tak hovorím, cítim sa to ako na Paralympiáde v Paríži. Vynikajúca atmosféra, obrovské množstvo športovcov, disciplín a tá atmosféra, ktorá tu je, tá prístupnosť je neuveriteľná a atmosféra vo vzťahu k ľuďom so zdravotným postihnutím, ktorých proste milujeme naozaj.